Posledné týždne bolo asi napadnuté všetko, čomu veríme. Prekrútené a prevrácené. A všetko to, čo máme v srdci a čo nosíme v srdci. Ale ako Božie slovo hovorí v tom druhom liste Petrovi, nebuďte z toho prekvapení. Vieme, že to, čo sa odohralo za posledné týždne, a sa netýka len nás, nebolo len nejakým útokom na Otcov dom. Otcov dom patrí Ježišovi. Ja ako pastor tohto zboru nikdy Otcov dom strach a neobavu mať nebudem, pretože viem, že sme v Božích rukách. Bolo však zaútočené na Ježišovu nevestu. Bolo zaútočené aj skrze osobu, ktorú sme všetci milovali, na jeho deti. A chcem dnes možno len tak priniesť z Božieho slova perspektívu neba, ktorá verím, že nám pomôže prejsť aj týmto ďalším obdobím. Ale pred už takmer 3 týždňami bola brutálnym spôsobom zavraždená jedna z našich milovaných, Vilka Macáková. Mnohí si ju z vás možno pamätáte ešte z čias, kedy slúžila v našej kaviarni, kedy svojim úsmevom privítavala mnohých z nás. A viacerí z nás, vrátane mňa, hneď nasledujúce dny, potom niektorí z vás ďalších, ste boli súčasťou vyšetrovania, ktoré potom prebiehalo. Najprv ako všetci tí, ktorí sme boli v akomkoľvek kontakte, a potom niektorí ako svedkovia veci, udalostí tých posledných týždňov, ktoré sa odohrali. Všetko toto sa odohrávalo v absolútnej diskrétnosti pod policajným embargom a zákazom šíriť akékoľvek ďalšie informácie. Vy, čo ste domáci zboru, tí, ktorí ste nám prejavili tú dôveru, že toto je váš duchovný domov, ste odo mňa od prvého momentu začali dostávať e-maily. Koľký z vás ste ich dostali? Len možno, aby som vedel, OK. Mnohí z vás ste ich nedostali. Vtedy sme ako vedenie zboru spravili rozhodnutie, že začal čo inštitúcie si dávajú pekné vyjadrenia, rodina si rieši aj takéto veci za zatvorenými dverami. A tak som vás informoval asi cez 5 e-mailov ohľadom udalosti, veci, ktoré sa diali. Ja som vám nemal ani slobodu z nariadenia polície napísať to, že išlo o vraždu a o zabitie. Preto ste asi pochopili z môjho prvého e-mailu to, že Violka milovala Ježiša, milovala svoj život a ani jedného z toho by sa nevzdala. Ďalšie dni plynuli a mnohí z vás ste boli nielen otrasení tým, čo sa dialo a tým všetkým, mnohí z nás sme boli zapojení priamo desiatky hodín a rozhovorov s vyšetrovateľmi, ktorí myslím si, že naozaj na tomto prípade sa snažili pracovať. Z môjho pohľadu, a ak ste tu novinári, tak vás vítam a chcem vám povedať, že Ježiš vás veľmi miluje a že on pozná pravdu. A veľmi sa modlím, aby ste ju spoznali aj vy. Po ďalších niekoľkých dňoch aj spoluúčinnosti a tak ďalej som pochopil jednu vec a to je to, že ak ako zbor máme zaplatiť cenu toho, aby sme sa stali určitou falošnou stopou pre vyšetrovanie, ktoré prebieha, čo je môj osobný pohľad, že sme sa ňou stali, tak chcem povedať, že čokoľvek, čo má pomôcť k nájdeniu páchateľa, sme ochotní tú cenu platiť. Aby ste rozumeli to, čo sa potom odohralo, potom ako boli veci medializované. My sme mali možnosť ísť a vyjadriť sa, my sme mali možnosť ísť hovoriť do rôznych mienkotvorných denníkov, ale úprimne nevidel som to za dobré, aby som prinášal akékoľvek ďalšie informácie, kým nejaké ďalšie stopy nebudú objavené a kým sa neposunie vyšetrovanie nejakým smerom. Len 4 veľmi nešťastní ľudia prišli za mnou minulú nedelu alebo predminulú, potom ako sme mali nedelu so Stevom Backlandom. Jediná veta, 2 vety, ktoré som im povedal. Tá prvá vec bola to, že som jedného tak tlapol po pleci. Ja som myslel, že sú to vyšetrovatelia. Keď som vedel, že nie, tak som im povedal 2 veci. Hovorím im, a som si istý, že ste vzácni ľudia. Aj keď mi je veľmi ľúto práce, ktorú musíte robiť. Ale nevidím za správne, aby som sa akýmkoľvek spôsobom vyjadril
k tomu, čo sa za posledné dny udialo vzhľadom na to, že vyšetrovanie stále prebieha a sme pod embargom posúvať akékoľvek ďalšie informácie. To, čo potom v médiách sa o nás spísalo, úprimne, ja som od stredy už žiaden bulvár nečítal. Takže to viem skôr, nečítal som ho doteraz a nevidel som dôvod začať ho čítať teraz. Ale okrem mnohých, mnohých klamstiev, príbehov ľudí, ktorých vôbec neviem, o kom hovorili a kde to poprepájali všelijakým možným spôsobom, bola pravdivá len jedna vec, a to je to, že krstíme ľudí ponoreným na jazere. A ak toto má počuť náš národ, tak budem za to vďačný. Momentálne sme v medziobdobí, kedy, verte mi, človek má chuť prevziať veci do vlastných rúk, ísť niekde niekomu niečo dokazovať, ale my vieme, že my máme iného zástancu. My máme iného ochrancu, my máme iného obhajcu, ktorý aj v tomto prípade bude mať posledné slovo. A to, čo diabol mienil na to, aby zabil, zničil, rozbil a klamal, si Boh použije na svoju slávu, pretože nie je naše meno, nie je moje meno. Viete, čo je úžasné? Že nie to je jedno. Nie je to príjemné. Nie je príjemné, keď vozíte vaše deti do škôlky a pozerajú na vás, že čo ste to vyzač. Žijete v novej bytovke 3 mesiace a vaši susedia zrazu vás vedia veci, s ktorými nemáte nič spoločné, ale cez to všetko vieme a máme absolútnu nádej, že Ježiš bude mať posledné slovo. Chcem aj vás pozbudiť. Ja neviem, koľko z vás ste boli na hlavných správach alebo vaše meno sa niekde ukazovalo. Ja viem a mám absolútnu nádej, že Ježiš bude mať posledné slovo. Dokonca som vnímal to, že čím viac sa my budeme snažiť obhajovať, brániť, dokazovať, tým menej priestoru dáme Bohu, aby On sa zjavil v tejto situácii. Áno, máme možnosti, máme skvelých právnikov, máme ľudí, ktorí rozumejú veciam, ale máme aj ľudí, ktorí majú skúsenosť s bulvarom a vedia, že tam žiaden dialog nikdy neexistuje. A čokoľvek poviete, bude použité proti vám. Nepotrebujeme si chrániť ani reputáciu môjho mena, ani reputáciu otcovho domu. Ale veríme tomu, že Pán pripraví spôsob a čas, ktorý nebude o našej snahe brániť sa niekomu niečo dokazovať. My vieme, že sme pred Otcom, Pánom dokázaní. Ako som vám to písal, naše svedomie nikdy nemôže byť v názoroch iných ľudí. Aj keby vás celý svet nenávidel a dával vás na titulné články. Ale chcem ti povedať, že Ježiš je na tým. A On si to obráti na svoju slávu. Posledné dny, ak sa k vám teda môžem prihovoriť z Božieho slova, som veľa študoval život prvej cirkvi. Je to moja vášeň, je to moja radosť a keď sme zakladali Otcov dom, tak jedna z vecí, ktorá bola nesmierne na môjom srdci, bolo žiť ako cirkev, ktorá sa navracia do tej nádhernej jednoduchosti vzťahu s Ježišom a vzťahu jedni s druhými. Ktorá sa rozhoduje brať Božie slovo ako jediný základ nášho fungovania spolužitia, nie 2000 rokov častokrát nešťastnej kresťanskej tradície, ale navracia sa k jedinému základu, ktorým je Božie slovo a vidieť, ako žili oni, ako fungovali oni. Nikdy by ma vtedy nenapadlo, že aj my ako zbor budeme čeliť možno len promile percenta formy prenasledovania alebo krivd, akým čelili prví kresťania. Každý jeden deň na svete zahynie 11 ľudí, ktorí sú zabití za svoju vieru. Každý jeden deň položí svoj život za vieru 11 ľudí, ktorí vyznávajú Krista. O mne sa písalo v novinách. Skúsme si to dať do perspektívy toho, čím prechádzajú veriaci po celom svete. 11 ľudí,
je zavraždených každý jeden deň pre svoju vieru. Od krajín, a ich vymenujem v tom poradí, Severná Korea, Afganistan, Somálsko, Líbia, Pakistán, Sudán, Jemen, Irán, India. V budúcu nedelu budeme počuť svedectvo ľudí, ktorí 10 ročia alebo 10 rokov fungovali v Indii a porozprávajú nám trošku mimo záznam o tom, akému životu čelia kresťania tam. Naše pohodlie, naša pohodlnosť bola nesmierne vyzývaná v posledné obdobie. Nehovoriac o tom, že sme sa ešte ani nestihli spamätať z toho všetkého, čo sa stalo. Ja naozaj mám pocit, že nebol čas spracovať veci, pretože kým sme ich spracovali, tak sa odohralo niečo ďalšie. Ten útorok, keď mala Vilka pohreb, sme mohli ísť aj za vás, za priateľ z otcovho domu, ísť a prejaviť náš súcit, našu lásku voči tejto našej vzácnej sestričke. Preto chcem dať do perspektívy a to, čo do perspektívy neviem dať, je obrovská krivda a krutosť, ktorá sa udiala jednej z našich sestričiek, ale Božích milovaných dcer. A sú veci, ktoré teraz ešte neviem, ani nechcem komentovať z tohto miesta, ale toto asi neviem spracovať. Ale potom je tu ten druhý rozmer a to je určitá forma kritiky a veci palby, pod ktorú sme sa dostali. Ale chcem ti povedať, že z perspektívy ľudí trpiacich na tomto svete za svoju vieru, ak toto má byť nejaká cena za našu lásku k Ježišovu, ktorú máme platiť, a chcem ti povedať, že stále si nažive. Nikto ťa neprenasleduje, nikto ti nedáva nôžku krku. A Ježiš bude mať posledné slovo. Chcem dnes s vami hovoriť a nebudem sa úplne držať našej témy o sile našej krehkosti. Sme v sérii Krehké vzťahy. Pôvodne sme mali naplánované s Martinkou s vami pokračovať v sérii o vzťahoch, ale videl som za dobre byť aktuálny a hovoriť o tom, a čo vnímam, že nám Boh chce odovzdať aj tieto dny. A jeden verš z 2. Korinťanom, ktorý vám chcem prečítať, je nasledovný. Tento poklad máme, pravda, v hlinených nádobách, aby sa ukázalo, že tá prenesmierna moc je z Boha a nie je z nás. Potom to pokračuje ďalej. Všetkým sme utláčaní, ale nie potlačení. Sme tiesnení, ale si nezúfame. Sme prenasledovaní, ale neopustení. Sme zmietaní, ale nehynieme. A Ježišovo zomieranie nosíme stále v tele, aby aj život Ježišov zjavný bol na našom tele. Sila našej krehkosti. Jedna z vecí, ktorú som študoval už dlhý čas dozadu, ale nikdy mi tak nedávala súvisť a nikdy som jej nerozumel tak zblízka a nikdy som ju neprežíval tak zblízka, ako teraz bol život prvých kresťanov. Chcem najprv prečítať niečo o tom, čo sa odohrávalo potom, ako evanjelium začalo byť šírené z toho židovského sveta Jeruzalema, Galileja, Judska, potom ďalej do miest, ako bol Rím. Rím, ktorý predstavoval vtedajší svet a vtedajšiu vládu sveta. A chcem vám prečítať najprv niečo z historických zdrojov. Začiatok prenasledovania kresťanov sa spája s vládou cisára Nera. A tu bolo prvé prenasledovanie kresťanov, ktoré malo politické pozadie. V roku 64 zachvátil Rím strašný požiar. Zo 14 okresov, na ktoré bolo mesto rozdelené, zostali nepoškodené iba 4. Medzi ľudom kolovali reči, že tento požiar bol zapálený na cisárov rozkaz, preto aby mohol Nero na troskách starého mesta postaviť nové, veľkolepé hlavné mesto podľa svojich predstav. Aby tieto reči rozptýlil, rozhodol sa cisár podstrčiť Rimanom obetného baránka. Zo založenia požiaru
obvinil medzi ľudom málo obľúbených kresťanov. Dolapení kresťania boli prehadzovaní, predhadzovaní dravej zveri, križovaní, alebo slúžili doslova ako živé fakle k osvetleniu záhrad cisára Nera. Zámer zhodiť vinu za požiar na kresťanov však cisárovi nevyšiel. Ako čítam tento príbeh, on je prorockým príbehom. Aj nás. Tento plán nevyšiel. Ako zaznamenal Tacitus, tak tomu, že za založením požiaru stáli kresťania, veril neskôr už iba málo kto. A jediné, čo Nero dosiahol, bolo to, že vzbudil ľútosť s nespravodlivo odsúdenými a ukrivdenými nešťastníkmi. Toto prvé prenasledovanie sa obmedzilo na mesto Rím a jeho okolie. Aj tak však znamenalo pre kresťanstvo veľkú stratu, keď počas neho prišli o svoje vedúce osobnosti Šimona zvaného Petra a Pavla z Tarzu. Dnes dve staté písma, ktorú som čítal a ktorú ešte budem čítať, sú písané práve 2 až 3 roky, už ako sa schylovalo k tomuto prenasledovaniu práve z tohto obdobia. List, ktorý vám budem čítať, je z listu, je list Filipanom. List Filipanom obsahuje slovo radosť až 16 krát. Myslím, že žiaden iný novozákonný list v sebe toto slovo nemá tak často ako práve list Filipanom. Hádajte, odkiaľ ho Pavol písal. Len 2-3 roky pred jeho zabitím. Ale k tomu sa dostanem neskôr. Len zo pár praktických vecí, aby ste si to vedeli predstaviť. Ako toto prenasledovanie začalo rásť, tak bolo nesmierne veľa chýrov, ktoré sa začalo šíriť medzi obyvateľmi Ríma. Jedna z nich bola to, že prví kresťania sú kanibalmi. Vieš prečo? Pretože sa stretávali po domoch pri večeri pánovej, kde lámali chlieb a pili víno na znak prijímania večere pánovej Ježišovho tela a pitia jeho krvi. Ako ľahko si vedia ľudia obrátiť to, čo Boh mienil na to, aby požehnal. A o prvých kresťanoch sa začal šíriť chýr, že sú kanibalmi. Vieš, aká bola druhá klebeta, ktorá o nich sa šírila Rímom? Tá druhá klebeta bola to, že boli obviňovaní z incestu. Medzi sebou sa totiž nazývali bratmi a sestrami. Mnohí z nich vstupovali do vzťahov, ženili sa, vydávali. A druhý chýr, ktorý sa začal šíriť, bolo to, že títo prví kresťania praktizujú incest. Z jedného obyčajného nazývania sa navzájom brat a sestra. Tá tretia vec, ktorá mi príde veľmi relevantná aj vo svetle toho, v akej náboženskej kultúre bez Krista my dnes ako Slovensko žijeme. Prví kresťania boli náboženskými ľuďmi obviňovaní z narúšania tradície a chrámového uctievania. Totiž dovtedy bolo náboženstvo brané ako verejný prejav v mieste a na mieste, ktoré na to bolo určené. Nehovoriac o to, že Rímania mali rôznych bohov, pohanských bohov, mali kňazov a tak ďalej, ktorí chodili a praktizovali tieto svoje obrady a všetci správni obyvatelia Rímania sa ich zúčastňovali. Dokonca neskôr za cisára Trajana a ďalších, ak by si nešiel a nepoklonil sa týmto bohom, mohlo ťa to stáť tvoj život. Ak si pamätáte listy z neba a môj štúdium zo zjavenia Jána, tam sa v prvej kapitole zjavenia Jána hovorí o dni, že keď bol deň pánov. Deň pánov neznamená, že to bol Bohom vyvolený deň šabat. Bol to deň pánov, kedy každý obyvateľ Rímskej ríše aj všetkých území, ktoré si podmanila, musel ísť a pokloniť sa týmto bohom. Prenasledované v priebehu prvých 300 rokov malo asi takéto krivky. Najintenzívnejších bolo asi 10 rokov prenasledovania,
ktoré striedali relatívne obdobia pokoja alebo minimálne určitej tolerancie. Bolo však pár rokov, kedy to bolo tak nesmierne vyhranené, že ak by si nešiel do chrámu a neobetoval týmto Bohom, tak ťa to stálo tvoj život. Nehovoriac o rôznych ekonomických dopadoch, ktoré to na teba malo. Tu si možno spomínate na príbeh Polikarpa, Merida zo Smírny, z týchto miest Malej Ázie, ktorí boli verejne mučení za to, že sa odmietli pokloniť cudzím Bohom. A tu si zrazu uvedom jednu vec. Títo prví kresťania, my vieme, že potom, ako bol, a teda to bol až v roku 70 zbúraný chrám, tak sa začali stretávať viac a viac po domoch. Viac a viac zrazu sa viera začala dostávať z nejakých chrámov na bežné miesta bežných ľudí. Rozumiete, o čom hovorím? A jedna z kritizovaných vecí ohľadom prvých kresťanov bolo to, že oni berú tradície, ešte že našich otcov, Tertulian hovorí, a berú si ich do svojich domovov a s tým spoločnosť nebola OK. Stretávali sa po domoch, pamätáte si, že treba v Laodicei priemerný dom mal okolo 400 metrov štvorcových, kľudne sa ich tam mohlo stretnúť aj 50, aj 100 a ľudia s tým začali mať problém. Ste so mnou, rozumiete tým súvislostiam? V akej krajine žijeme my na Slovensku? Hlavne, aby si bol pokrstený ako dieťa? Hlavne, aby si raz za rok išiel do kostola? Splnil si nejaké minimum a budeš OK. Ale prosím ťa, tú tvoju vieru nepreháňaj tu príliš. Verím tomu, že skutočná viera bude narúšať niektoré tradície, ktoré si náboženstvo vybudovalo. Verím tomu, že čím viac slobody Božích synov a dcér bude prichádzať a bude zjavovaných v tejto krajine, tým viac na ňu bude útočené. Tým viac budú ľudia slobodní, ktorí milujú Ježiša, kritizovaní ľuďmi v zajatí náboženstva za to, že vy ste nejaký príliš slobodní. Sloboda irituje neslobodných. A tvoja voľnosť irituje otrokov. Hovorím to s obrovskou láskou k nášmu národu, ale ak je niečo, čo nášmu národu bráni vstúpiť do plnosti prijatia evanjelia, tak je to nie až tak naša hriešnosť, ako tá umelá náboženskosť mnohých ľudí. Mnohí ľudia, ktorých si nesmierne vážim, ktorí prišli do našej krajiny, povedali, že to, čo vnímajú, to, že najprv musí padnúť tá hora náboženstva na to, aby boli otvorené oči ľudí. Ak si k tomu Boh nejakým spôsobom používa aj nás ako jednu malú súčasť jeho nevesty na Slovensku, ktorá sa učí, ako už nebyť naďalej nejakou smutnou vdovou, ktorá si spieva svoje smutné piesne a recituje svoje smutné modlitby, tak nech sa tak stane. Ak máme byť kritizovaní za to, že berieme vieru z kostolov, pretože nepotrebujem kostol, lebo ja som chodiaci kostol. Áno, potrebujem spoločenstvo ľudí, s ktorými sa modlím, stretávam. Ale ja svoju vieru, ja svoj kostol nosím vo svojom srdci. Tak nech sa stane. Ak má byť otrasené aj za cenu našej reputácie vecami, ktoré diabol si tu stráži už celé stáročia, nech sa stane. Tá ďalšia vec bolo to, že prvým kresťanom bola pripisovaná dokonca každá prírodná katastrofa, každé zlo, ktoré sa udialo v Ríme, bolo pripisované kresťanom. Ten strach v ľuďoch bol tak strašne silný, že ak si sa nešiel pokloniť týmto pohanským bohom, mohlo ťa stihnúť nešťastie. A oni nechodia. Oni sa im nechodia kláňať. Pozrite sa na nich. Oni tu vyznávajú nejakého Ježiša. Títo ľudia cesty. Čo sú to zač? Táto sekta, ako boli nazývaní. Odroda judaizmu. Zatiaľ, čo iní sa chodili pekne, poslušne kláňať, oni sa nechodili a pozrite sa, prišlo zametrasenie. Koho je to chyba? Oni. Lebo sa nepoklonili Bohom.
Začali byť obviňovaní za každú prírodnú katastrofu, lebo sa odmietli kláňať Bohom. Boli dokonca kritizovaní za to, že narušili kastovací spoločenský systém Rímskej ríše. Pretože vieš, čo evanjelium robí? Evanjelium nehladí na tvoj stav účtu. Nehladí na to, či si muž alebo žena. Náboženstvo na to hladí, evanjelium nie. Nehladí na to, z akého si rodu, či máš modrú krv alebo akú. Ale prináša Božiu hodnotu každého stvorenia a zrazu všetkých ľudí dáva ako rovných. Ale niekto s tým mal problém. Šlachta a iní boli zrazu ohrození v tom, že zrazu už tu nemáme kastovanie nášho národa, Rímskej ríše. Zrazu oni tu kážu spoločenskú rovnosť, čo je strašné niečo. Predstav si národy, ktorí dodnes v takomto niečom žijú. Pod rúškom rôznych náboženstiev a presvedčení. A prečítajte výrok Tertuliana na konci 2. storočia. Jeden citát hovorí o tom, že krv mučeníkov sa stala semienkom pre rast cirkvi. To všetko, o čom teraz hovorím, viedlo k niečomu, k čomu povedie a povedú aj udalosti posledných dní v našom národe. História sa opakuje. Nič nové pod slnkom. Buď v kľude a v pokoji, lebo Ježiš bude mať posledné slovo. Lebo nie naše meno bolo ohrozené, ale jeho sväté meno bolo dotknuté. A on si na svoju slávu nedá siahať. To, k čomu došlo, ako Tertulian sledoval to všetko, čo sa deje, povedal nasledovný citát. Myslia si, že kresťania sú príčinou každej katastrofy a každej neduhy, ktorá na ľudí príde. Ak je príliv vyšší než múry mesta, ak rieka Níl dostatočne nezavlaží polia, ak nebesá nedajú dážď, ak je zemetrasenie, ak nastane hlada nákaza, tak okamžite kričia, preč s kresťanmi, dajte ich levom. Tertulian na konci 2. storočia. Do tohto kontextu, len krátko predtým, bol napísaný jeden list, ktorý si chcem spolu s vami prečítať. Je to s Filipanom 1, 12 až 18. Mesto Filipy bolo dnes ležiace na Macedónsku, známym tým, že ho založil otec Alexandra Veľkého. Toto mesto v dnes nie až tak známom Macedónsku bolo vplyvným mestom, žili tam mnohí bohatí ľudia, mnohí vojaci na dôchodku. A aj preto, že to bolo mesto bohaté, tak bolo asi najviac podporujúcich kresťanov, ktorí stáli za Pavlovou misiou. Preto Pavol, keď píše Filipenom, tak im ďakuje za ich štedrosť, za to, že vďaka ním on môže chodiť a zakladať zbory. Ste so mnou, hej? Čo je dôležité, sú rôzne pohľady na to, kde to bolo napísané, ale najviac podkladov vedie k tomu, že to bolo napísané v roku, okolo roku 61. Ak si prečítaš skutky 28.16, tak sa tam píše o tom, že bol prevedený do Ríma, kde bol pod domácim väzením. A Pavol tu píše nasledovné veci. Bol nepravom teda odsúdený, vyžiadal sa sám ísť až do Ríma pred cisára, preto aby evanjelium mohlo byť hlásané. Pavol dobrovoľne na seba zobral jednu krivdu po druhej, len preto, aby sa mohol postaviť z očí v oči cisárovi, aby mohol počuť evanjelium. Koľko krivd si ochotný na seba zobrať ty? Koľko krivd som ochotný na seba zobrať ja? Ak to má znamenať to, že ľudia budú môcť počuť pravdu evanjelia? A teda v tomto kontexte, a môžeš čítať spolu so mnou, bratia, chcem, aby ste vedeli, že to, čo sa deje so mnou, šíreniu evanjelia prospelo. V celej vládnej budove, aj medzi všetkými ostatnými, sa stalo známym, že má väzňa pre Krista. Mnohí z bratov v Pánovi, posilnení mojimi putami, v dôvere odvážnejšie a bez strachu hlasajú slovo. Wow. Celá vládna budova, aj všetci ostatní, mohli počuť pravdu evanjelia. A dokonca
ľudia, ktorí sa o Pavla báli, ostatní kresťania, ktorí mali obavu o to, či mu zotnú hlavu, alebo čo sa s ním stane, keďže prenasledovanie už tu začalo a vrcholiť. A mimochodom, cisár Nero, teraz neviem, či to nájdem v poznámkach, vládol niekedy od roku 58 až potom do niekedy do roku 64. Necitujte ma v tom, ale už v tomto čase vieme, že Nero bol na tróne. To znamená, že začína tlak. Začína rásť tlak, prenasledovanie kresťanov. A on hovorí, že ešte aj tí kresťania, ktorí sledujú môj život, namiesto toho, aby sa niekde začali ukrývať, sú ešte smelší a posilnení mojimi putami v dôvere a ešte odvážnejšie a bez strachu hlásajú slovo. Jedna vzácna priateľka naša otcovho domu, viacerí by ste ju poznali, nechcel mi ju menovať, len mi napísala taký pozbudivý e-mail, mimochodom uprostred tých pár článkov, ktorý Bulvár písal. Som nesmierne vďačný za jednotu jeho nevesty. Ja som dostal stovky e-mailov, správ, osobných, od rôznych organizácií a tak len to, že sme s vami. To, čo sa dotklo vás, sa dotklo aj nás. To, čo boli vás, boli aj nás. Ja si hovorím, páne, teda neviem, ako si chcel tú jednotu na Slovensku vybudovať. Viem, že cez ekumenu to nebude. Viem, že cez nekonečné stretnutia ľudí, ktorí sa snažia teologicky rozumieť, to tiež nebude. Ale zrazu tu vidím ľudí, poviem vám ešte jednu pikošku, jeden človek, ktorý ma nazýval donedávna falošným prorokom. Z rôznych dôvodov, možno jeho ultrakalvinistického pohľadu a tak ďalej, ktorý ja neverím, ma začal nazývať bratom. Človek si to číta, hovorí, wow, Ježiš, akože viem si aj iný spôsob predstaviť, ako sa sem dostať, ale stovky správ, ale kde som bol, pomôžte mi. Tá kamarátka mi napísala, že sedela vo vlaku v kupe, kde sa začali rozprávať ľudia, či počuli o tých hrozných veciach, ktoré sa dejú a tak ďalej. Ona nechodí medzi nás. A potom, že nejaký divný spolok, ako nás nazvali, a ona im mohla zvyšok cesty hovoriť evanjelium. Ona im mohla povedať nielen o tom, že nás pozná, ale sa zastať Božích detí a oni nemali na výber, sedeli v jednom kúpe, celý čas ju počúvali. Ja som modlím, aby to, čo sa stalo, viedlo práve k tomu. K ďaleko väčšej smelosti, k ďaleko väčšej odvahe, pretože my v Ježišovi, a neviem, ako to cítiš ty, ale ak to naozaj má byť pravda, že nežijem už ja, nežije už moja reputácia, ale nech vo mne žije Ježiš. A ten verš potom pokračuje ďalej a je tam napísané, že niektorí síce ohlazujú Krista zo závisti a neznášanlivosti. Tu môžeme vidieť aj to, kde náboženstvo, kde farizovia boli práve tí, ktorí sa snažili niečo robiť, ale ich motív poznal iba sám Boh. Ale iní ohlasujú Krista s dobrým úmyslom. Jedni to robia z lásky, lebo vedia, že som tu na obranu evanjelia. Iní však ohlasujú Krista z hašterivosti a nie úprimne, lebo si myslia, že mi v mojich putách spôsobia bolesť. Čo na tom? Len nech sa akýmkoľvek spôsobom, či naoko, alebo úprimne, zvestuje Kristus. Z toho sa teším a budem tešiť. To tam chýba. Takže Pavol píše tento list Filipanom, to, čo čítam, o čom čítame v skutkoch 28. kapitola 16. verš, že bol v domácom väzení. A ak si prečítaš paralelný text zo skutkov 28, čítaš o tom, že Boh mu začal otvárať úžasné dvere. Tam do toho domáceho väzenia ho začali chodiť navštevovať vplyvní ľudia mesta. Dokonca predstavitelia tej tam židovskej obce, ktorí ho vyhľadávali a v jeho putách mohol prinášať evanjelium. Tá druhá vec, čo som povedal, je to, že keď poznáš list Filipanom, tak on začína hneď tým krásnym napomenutím, ktorým verím, že by sme sa mali v tomto období napomínať ďaleko viac. Radujte sa v Pánovi vždy.
Keby ste náhodou zabudli, opakujem, radujte sa. Keby ste náhodou sa na to necítili, ja vám to zopakujem znovu, radujte sa. 16 krát v liste Filipanom Pavol povzbudzuje ľudí, ktorí sú sklamaní z toho, čo sa mu to strašné prihodilo. Pavol, veď ty si Boží muž, prečo si v putách? A on ich povzbudzuje, nezabudnite na to, že radosť Hospodinova je našou silou. A také tri krátke vety, ktoré chcem prehlásiť na túto situáciu na základe Božieho slova. Najťažšie skúšky života sú diaľnicou pre evanjelium. Tie najťažšie skúšky života sú diaľnicou pre evanjelium. Ako tam Pavol hovorí, že celá vládna budova mohla počuť evanjelium. Že ľudia, ktorí predtým žili v strachu, zrazu videli, že a Pavol oni hovorí, že sa stali odvážnejšími a už viac nemali strach. Boli posilnení, odvážnejší a začali hlásať pravdu bez strachu. Tá druhá vec je to, že a ja chcem prehlásiť na túto situáciu, že všetko to, čo bolo, čo sa udialo za posledné obdobie, všetko to, čo bolo hovorené, všetko to, kde to Boh zaradil tak, že ľudia, ako to náš vzácny Mino Barger povedal, že všetci, čo sledovali Markízu, mohli počuť výzvu odovzdaj svoj život Ježišovi z úst mojej manželky. To všetko si Boh obráti na dobré. A to, čo bolo mienené od autora všetkých klamstiev, ten, ktorý prichádza, aby klamal, zahubil a zničil, si Boh obráti. A z tých našich ciest 10. triedy a diaľnic, ktoré sa tu stávajú 10 ročia bez akýchkoľvek výsledkov, si Boh spraví jednu diaľnicu, kde meno Ježiš bude hlásané, kde náš národ povstane do slobody, odpustenia, zmocnenia, plnosti života v mene Ježiš. Nech sa tak stane. Ja neviem, ako ty, ja som stále nesmierne ochromený vecami, ktoré sa diali, ale viem, že toto je to, čo Boh chystá. Viem, že nič z toho, čo sa udialo, nebol Boží zámer. To, že tu Vielka nie je, nebol Boží zámer. Veľa vecí sa deje na tejto svete, ktoré nie sú absolútne Božou vôľou, ale ako Rímanom 8:28 hovorí pre tých, ktorí milujú Boha, všetko on dokáže obrátiť na dobré. A aj táto krivda sa stane diaľnicou pre evanjelium. Už len sedieť v ich obývačke po tom, ako skončil pohreb. A mať možnosť hovoriť im o nádeji, ktorú Vielka nosila v srdci jej najbližšej rodine, bola obrovská milosť. Tá druhá vec je to, že prenasledovanie poukazuje na to, kde je náš poklad. Prenasledovanie poukazuje na to, kde je náš poklad. Počúvaj ma dobre. Prenasledovanie zviditeľňuje náš zámer a poklad tak, ako to naše pohodlie a bezpečie nikdy nedokážu. Prenasledovanie zviditeľňuje náš zámer a poklad, ktorý nosíme v tých hlinených nádobách, tak, ako to naše pohodlie a bezpečie, ktoré sme si niekedy tak veľmi zamilovali, nikdy nedokážu. Čitatelia vedeli, že Pavol sedí vo väzení a napriek tomu píše o radosti. O čo väčšiu váhu to pre nich muselo mať? Mnohí vo vládnej budove by neboli počuli evanjelium, ak by Pavol nebol väznený. Chcem ti povedať ešte jednu smutnú realitu. Väčšinu ľudí nezaujíma nádej, ktorú ty nosíš vo svojom srdci. Až pokiaľ neprechádzame skúškou, ktorej zdolanie si vyžaduje nádej. Väčšinu ľudí pohltených materializmom a tým, čo je teraz hneď tu, nezaujíma tvoja viera. Ja neviem, s čím sa stretávaš ty. Väčšina ľudí, ale keď vidia teba, ako prechádzaš skúškou svojho života, skúškou, ktorou prechádzajú možno aj mnohí ďalší, ale oni vidia tvoj postoj a tvoj prístup, tak zrazu ich tá nádej
tá viera, tá vytrvalosť v tvojom srdci začne zaujímať. Zrazu začne byť pre nich zaujímavá. Ako je tam napísané, že my tento poklad máme, pravda, v hlinených nádobách, aby sa ukázalo, že tá prenesmierna moc je z Boha, nie z nás. Do tohto celého chcem prečítať ešte jeden text z prvého listu Petrovho od 3. kapitoly. Chcem ti pripomenúť, že Peter, rovnako ako Pavol, zomreli počas Neroho prenasledovania. Ten oheň vypukol v roku 64, 19. júla, trval niekoľko dní. A to, čo my vieme historicky, bolo to, že aj apoštol Pavol, ktorý už bol vtedy väznený v Ríme, odkiaľ písal list Filipenom, aj apoštol Peter a tu niekde ich život skončil. Peter sa na to pozerá a potom verši, čo čítala Martinka na začiatku, že nebuďte prekvapení, keď zažívate rôzne utrpenia, Peter hovorí nasledovne: ale ak aj trpíte pre spravodlivosť, ste blahoslavení. Nemajte z nich strach a nelakajte sa. A Kristus Pán je svätý vo vašich srdciach. Buďte vždy pripravení dať odpoveď každému, kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje. O zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás. Áno, doteraz ju nebolo veľmi vidno. Tvoje chodenie do zboru nikomu inému až tak nádej nedá. Ale zrazu ťa vidím ako môjho suseda, ako môjho spolužiaka, ako moju kamarátku. A ja vidím, že ty máš v sebe niečo, čo nedokáže zastaviť ani bulvár, ani akákoľvek okolnosť, ani akákoľvek ťažkosť, ktorou prechádzaš. Kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás, zrazu sa stala viditeľnejšou, ale robte to, a toto milujem, v tichosti, s bázňou a dobrým svedomím, aby tí, čo znevažujú váš dobrý spôsob života v Kristovi, neviem, či si takých stretol niekedy, boli zahambení v tom, z čoho vás ohovárajú. Nič nové pod slnkom. Pretože to, čím si prechádzali prví kresťania, tí, ktorým písal Peter a Pavol tieto slova, sa stali presne tými, cez ktorých Boh mohol priniesť jednu z najväčších žatiev, ako kedy videli. Tie prvé storočia, až kým sa Konštantín nedostal na trón za cisára, to nebudem teraz tu opisovať, boli najväčším obdobím šírenia evanjelia, kedy Rímska ríša spätne hovorí, že viac než 10% všetkých území, ktoré si podmanila, začali vyznávať Krista, že nevedeli, čo s tým robiť. Aj preto potom neskôr ešte aj v druhom storočí a v treťom storočí prenasledovanie rástlo, lebo nevedeli, kam tých kresťanov dať. A Boh si obráti aj túto situáciu. Tá posledná vec. Náš život šepká ľuďom o nádeji v čase pohody, ale kričí v čase problémov. Myslím, že to bol C.S. Lewis, ktorý alebo Filip Jensi, odpuste mi, ktorý povedal, že Boh šepká v čase nášho pohodlia, ale kričí, jeho hlas kričí na nás v čase našej bolesti. Boh akoby šepká a je na tebe, či sa rozhodneš počúvať, keď všetko ide podľa plánu, ale zrazu, keď človek trpí, keď niečo bolí, zrazu naša schopnosť počuť ten Boží hlas je ďaleko intenzívnejšia. Tým istým princípom chcem povedať a nadviazať na to, aby si ma pochopil, že náš život, ktorý žiješ, nie slova, ktoré hovoríš, ale život, ktorý žiješ, vzťahy, ktoré buduješ, ľudí, ktorých miluješ, šepká ľuďom v čase ich pohody. OK. Chodíš niekam, hovoríš, že si kresťan, dal si sa pokrstiť, wow. Tým ponorením, jak to písali, že to je normálne, biblický krst ponorením, akože to, čo je za vynález. Tvoj život šepká ľuďom v ich pohodlí, ale v čase tvojich problémov a ťažkostí tvoj život kričí. Tvoj život volá. Tvoj život, tvoj postoj, tvoja reakcia alebo nereakcia má zrazu úplne inú váhu. Ja som sem dal jeden záber z môjho najobľúbenejšieho filmu.
Forrest Gump išiel a utekal. A on bol v tom, že ja neviem, beží sám, proste bežal niekoľko rokov. Milujem tento film pre tie niektoré absurdné, nádherné príklady a zrazu si uvedomil, že je sledovaný skupinou uprostred nejakej texaskej alebo arizonskej púšte, ktorý sledoval jeho život, inšpiroval logá, firmy, všetkých a on zrazu hovorí, že som unavený, chcem ísť domov. Možno si to pamätáš. Tvoj život je sledovaný. Niektorý život možno médiami, ale väčšiny z nás je sledovaný ľuďmi. Ľudia sledujú tvoj život. Ľudia sledujú tvoje reakcie. Ľudia sledujú, ako jednáš s krivdou. Sledujú, ako jednáš a s utrpením, s prenasledovaným a s ťažkosťami. Keď trpíš, myslí na ľudí, ktorí ťa vidia trpieť. Si povieš, Vlado, ja mám dosť starostí sám so sobou. Ale tak, ako to bolo predtým napísané, ako Peter hovorí, že nech to vaše potešenie, ktoré vy ste v Bohu dostali, môžete odovzdávať ďalej. V tom liste Filipanom 1.14 Pavol hovorí, že mnohí z bratov v Pánovi boli posilnení mojimi putami, sledovali Pavla v čase jeho zajacia, krivd, falošných obvinení a v dôvere odvážnejšie a bez strachu hlásajú slovo. Poprosím, keby kapela mohla prísť späť. A chcem ti teraz povedať pár vecí, ktoré radšej prečítam, aby som ich nepoplietol. A prosím, počúvaj ma dobre. Toto sa nenaučíš na škole teológie ani z krásnej prednášky. Nič tak neposilní dušu človeka voči diablovým útokom, než keď vidí iného kresťana, ako uprostred utrpenia premáha zlo vytrvalou vierou. Poviem to ešte raz. Nič tak neposilní dušu človeka voči diablovým útokom, než keď vidí iného kresťana, ako uprostred utrpenia premáha zlo vytrvalou vierou. Keď vidíme, ako niekto dokáže prejsť údolím tieňom smrti s jasnou rozhodnosťou a dokonca s Božou radosťou, možno nie tou hlasnou, možno nie tou navonok prejavenou, ale radosťou, ktorú C.S. Lewis nazval tichou radosťou, keď mu jeho manželka zomerala na rakovinu. Keď dokonca s Božou radosťou dokáže prejsť cez výšiny aj údolia, tak ich viera a vytrvalosť prinesú čerstvú nádej a smelosť. Možno toto nie je populárny odkaz, ale na Slovensku sú ľudia, ktorí sledujú teraz tvoj život. Sledujú to, ako jednáš s ťažkosťami a túžia vidieť, ako nimi dokážeš prejsť. Ako krehká bytosť, ako každý jeden z nás, ale plne si vedomá toho, že vo mne žije nádej, ktorá nezomiera. 2. Korinťanom 1.3.6 hovorí, nech je požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstva a Boh všetkej útechy, ktorý nás potešuje v každom našom súžení, aby sme aj my mohli potešovať tých, čo sú v akomkoľvek súžení, a to útechou, ktorou aj nás Boh potešil. Uprostred tvojich ťažkostí a súžení Boh má pre teba útechu. Preto, aby si aj ty vedel potešovať tých, ktorí sú v akomkoľvek súžení. Veď ako vo veľkej miere prichádzajú na nás Kristove utrpenia, tak sa nám skrze Krista v hojnej miere dostáva aj jeho útechy. Chcel by som ukončiť jedným príbehom. Ak by si sa ma spýtal pred 10 rokmi, čo je najobľúbenejší citát môjho života, tak môjim hrdinom v mnohom bol Jim Elliot, ktorý šiel hlásať evanjelium jednému kmenu ľudí, ktorí vraždili všetkých, ktorí za nimi prišli.
vám povedal jednu vec, že nie je blázon ten, kto sa dobrovoľne vzdáva toho, o čo by aj tak prišiel na to, aby získal to, čo už nikdy stratiť nemôže. Toto si zapísal do svojho denníka krátky čas predtým, než bol brutálne zavraždený. Ale to, čo objavujem za posledné dni, je to, že tou skutočnou hrdinkou v celom príbehu a nebol až tak on, ale bola jeho manželka. Jeho manželka sa volala Elizabeth. Elizabeth a jej manžel Jim sa vzali na misijnom poli v Ekvádore v roku 1953. O 3 roky neskôr bol jej manžel spolu s ďalšími 4 mužmi zavraždený kmeňom Huaorani, keď sa im snažili zdieľať evanjelium. Počúvaj ma dobre, Elizabeth sa túto správu dozvedela zatiaľ, čo sa starala o ich 10-mesačnú dcerku Valériu. V jej knihe Suffering is never for nothing. V jej knihe, ktoré by sa dalo preložiť, že utrpenie nie je nikdy zbytočné, povedala nasledovne. Toto mimochodom je to lietadlo, ktorým prišli. Tuto môžete vidieť jej dcerku. A toto je jej citát. Božia prítomnosť, ktorá bola so mnou, nebola Jimovou prítomnosťou. A to bolo strašné uvedomenie. Božia prítomnosť nezmenila ani to, že som ostala vdovou. Jimová neprítomnosť ma však vypudila, potlačila a poponáhala k Bohu, k mojej nádeji a jedinému útočisku. A cez tú skúsenosť som spoznala, kým Boh skutočne je. Zistila som, kým Boh je spôsobom, ktorý som dovtedy nepoznala. 2 roky po vražde jej manžela Jima sa Elizabeth Elliot rozhodla vrátiť presne k tým, ktorí jej manžela zavraždili. O 2 roky neskôr zobrala svoju vtedy 3-ročnú dcéru, sesternicu jedného zo zabitých, Rachel Saint, a vrátila sa späť medzi nich. Najprv sa spriatelila s jednou ženou, Dayomou, ktorá bola z kmeňa týchto ľudí, ktorú tento kmeň nazývali Vorany, sprezývali ho ako Aukas, ako divosi. A rozhodla sa vrátiť medzi nich. A ďalšie roky bývala v jednej premoknutej chatrči uprostred ich dedinky na úpeti Ant, kde im hlásal evanjelium. Tá fotka, ktorú môžete vidieť tu, a neskôr ten príbeh pokračuje ďalej, tá Rachel Saint mohla zdieľať evanjelium vrahovi a jej manžela. Až donedávna, kedy aj Elizabeth Elliot zomrela ako 88-ročná, by ste mohli vidieť, na YouTube môžete nájsť videá tých mužov z toho kmeňa, ktorí zavraždili, či to bol Elizabethov manžela, alebo aj tej druhej, ako hovoria svedectvo o Božej bezpodmienečnej láske. Môžete vidieť zábery, ako sa dávajú krstiť. Ale život Elizabeth Elliot pokračoval ďalej. O 16 rokov neskôr sa opäť vydala, potom ako sa vrátila späť do Ameriky. Avšak jej druhý manžel Edison o 4 roky na to zomrel na rakovinu. Keď rozmýšľam nad utrpením, tak ma napadne zo pár mien z blízkej aj ďalekej minulosti. Či to bol Bonhoeffer, ktorý vedel, akú cenu bude mať, keď pôjde a postaví sa Hitlerovi. Stane sa nenápadne súčasťou
SS-ákov, hoci ich posledný pokus o odstránenie Hitlera nevyšiel. Či to boli ľudia ako C.S. Lewis, koľko z vás máte radi C.S. Lewisa, človek, ktorý ovplnil zmýšľanie, teológiu, dokonca autora Pána prstenov, ktorý napísal tie najväčšie diela jeho života v čase, keď sa staralo svoju zomerajúcu manželku, ktorá zomrela na rakovinu. Pre mňa je to určite Elizabeth Taylor, Elizabeth Elliot. Niektorí ľudia možno trpia v živote viac než ona, ale väčšina z nás asi nie. A asi len málo kto dokáže žiť a prekonať utrpenie takým spôsobom ako Elizabeth. Chcem nás pozbudiť, ak sa môžeme spolu postaviť. A chcem nás teraz pozvať do času chvál. Tento poklad máme, pravda, v hlinených nádobách, aby sa ukázalo, že tá prenesmierna moc je z Boha a nie z nás. Ja ťa chcem vyzvať teraz, ako pôjdeme mu spievať a možno sa na to necítiš, ale chcem ti povedať, aby si dnes do obeda sa rozhodol priniesť Ježišovi obeť chvály. Ježiš, my ti dnes chceme povedať to, že nikdy neolutujeme to, že sme sa rozhodli pre teba. Pane, nezlakneme sa akýchkoľvek snách toho zlého. Nezlakneme sa jeho klamstiev, nezlakneme sa tlaku okolia, nezlakneme sa a neskrieme sa. Práve naopak. Ja sa modlím, aby tam, kde sa temnota snaží zvíťaziť, oblak strachu pokryť náš národ, Pane, tam ty prichádzaš so svojim svetlom, zjavením svojej pravdy, ktorá oslobodzuje, vyslobodzuje tento národ zo zajatia hriechu, náboženstva, strachu. A Pane, ak akýmkoľvek spôsobom si k tomu môžeš použiť nás, chceme sa ti len dať k dispozícii bez ohľadu na to, čo by to malo stáť. Ty si nás nepovolal preto, aby sme sa stali slávnymi, uctenými od všetkých ľudí, v bezpečí nášho krásneho kostola otcovho domu. Ty si nás povolal, aby sme boli majákom, svetlom, ktoré sa neskrie. A tak ako ty si bol možno nenávidený týmto svetom, Pane, ja som modlím, nech my nie sme prekvapení z toho, ale nech môžeme milovať tam, kde iní nenávidia. Nech môžeme žehnať tam, kde iní preklínajú. Nech môžeme uvoľňovať dobré veci tam, kde iní ohovárajú. Zober si aj dnes, Pane, náš život, naše roztrasené alebo akékoľvek, Pane, pocity, náš strach, naše obavy, našu krehkosť. Zober si naše slabosti a obráť to, prosím, na svoju slávu. Nie kvôli nám, ale pre slávu mena Ježíš, ktorý zaplatil za každú jednu osobu v našom národe. A tak ako pred 30 rokmi bol ukončený režim komunizmu, ktorý zotročoval a ničil, ja prehlasujem, že v tomto období najbližších rokov bude ukončená vláda strachu, neslobody, uniformity, náboženstva, neslobody. Pretože celé stvorenstvo a Slovensko očakáva na zjavenie Božích synov a dcer, ktorí pôjdu odvážne, smelo, budú svojim životom, svojim postojom, ak to bude nevyhnutné, svojimi slovami hlásať tvoju zvesť, dobrú správu o večnej nádeji, ktorú nám neukradne absolútne nikto. Nádej slávy, Kristus v nás, v mene Ježíš. Amen.